bratislavskej východnej stanici začali súdruhovia podľa skúseností sovietských železničiarov s novým hnutím. Rušňovodič Ján Roháčik spolu s kuričom Williamom Hauskrechtom dali si smelý záväzok. Z Bratislavy do Štúrova prepravia 83-vagónový ťažkotonážny vlak bez zastávky. Vlakvedúci, súdruh Štefan Gombík, súpravu vlaku pozorne pripravil a skontroloval. Účinne pomáha súdruhovi Roháčikovi splniť jeho záväzok. Po posledných prípravách 2309-tonový ťažký vlak dáva sa pod vedením skúseného Jána Roháčika na cestu. Súdruh Roháčik ide tak cestou Lunina a sovietských železničiarov. Ide vpred, je vzorom pre ostatných. 128 kilometrov prejde bez zastávky. Prepravou takéhoto množstva materiálu ušetria stroji, pracovné síly, čas a uhlie. Zrýchlia a zhospodárnia prepravu. Priemernou 40-kilometrovou rýchlosťou previezol súdruh Roháčik svoj vlak z Bratislavy do Štúrova. Pekný je výsledok jeho dobrej, svedomitej práce. Za 3 hodiny a 6 minút zastavuje po tejto slávnej ceste v Štúrove. Jeho práca je príkladom pre všetkých našich železničiarov, ktorí si pred blížiacim sa 10. zjazdom komunistickej strany Slovenska dávajú smelé pracovné záväzky. Jednotné rolnícke družstvo v Demenovej umiestnilo sa v súťaži družstiev Žilinského kraja na prvom mieste. Zásluhu na tomto úspechu družstva v Demenovej má predovšetkým jeho predseda súdruh Nahálka. Súdruh Nahálka vzorným vedením družstva, správnym organizovaním práce v trvalých pracovných skupinách a zavádzaním pokrokových metód obrábania pôdy zaslúžil sa o dobrý rozvoj družstva a dokázal prednosť spoločného hospodárenia i v hornatom kraji. Súdruh Nahálka spolu s ostatnými družstevníkmi spoločnou prácou a správnym odmeňovaním získal celú obec pre družstevnú veľkovýrobu. Družstvo v Demenovej má tiež dobrú živočíšnu výrobu. Má plné stavy hovedzieho dobytka, ošípaných a dobrý chov oviec. Vzorným pracovníkom v živočíšnej skupine je pača Matej Halahia. Má na starosti družstevné ovce. Riadným a svedomitým ošetrovaním dosiahol v chove oviec krásne výsledky. Pača Matej Halahia dosiahol 100% odchov jahnia. Krížením našich valašiek s jemnovlnými baranmi dosiahol kvalitnejšiu a vyššiu produkciu vlny a tými vyšších príjmov pre družstvo a všetkých družstevníkov. Družstvo v Demenovej ako prvé v súťaži kráča na čele so vzornými pracovníkmi k novým a radostným úspechom. Do Rožňavy sa zišli stranícki funkcionári a najlepší baníci slovenských hrudných baní, aby si na pracovnej porade vymenili svoje skúsenosti a nastúpili tak k rovnomernému plneniu svojich úloh v poslednom roku Gottwaldovej päťročnice. Podpredseda zboru povereníkov súdruh Ján Púl poukázal na aktíve na socialistické súťaženie a zavádzanie nových dobývacích metód, ktoré sú hlavnou zbraňou v boji za prekračovanie ťažby hrudných baní.
O správnej agitačnej práci, ktorá pomáha dosiahnuť tieto úspechy, prehovoril tajomník ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, súdruh Augustín Michalička. Posedenie najlepších haviarov rudných baní. Baník Martin Tyric z Handlovej rozpráva o prednostiach piatkárskeho hnutia. Súdruh Ján Jesenský, vynikajúci haviar z Kremnice, hovorí o úspechoch dosiahnutých používaním sovietských metód. So záujmom ho počúva trnavský baník Julius Pástor a haviar z Hodruše, súdruh Mesiarik, obaja dobrí žiaci sovietských baníkov. Snemovanie najlepších pracovníkov rudných baní potvrdilo, že baníci ako prví budovatelia nadšenou prácou a rovnomerným prekračovaním ťažby rúd pozdravia 10. zjazd našej rodnej strany. Československý zbor národných piesní a tancov svojimi vystúpeniami na Slovensku nadchol našich pracujúcich. Osadenstvu trnavského Kovosmaltu zaspieval okrem iného ľudovú pieseň Zabili, zabili. Pokrokoví športovci 15 krajín chystali sa v Bratislave na tradičný medzinárodný cyklistický pretek Praha, Berlín, Varšava. Získali si priazeň našich pracujúcich i našej mládeže. Vytvorili si ovzdušie bratskej družby, spojenej túžbou národov žiť v mieri. Športovci z krajín ľudových demokracií i pokrokoví športovci z kapitalistických krajín spoločne trénovali, radili sa a vymieniali si svoje skúsenosti. Už 6. raz vyštartujú na tento pretek, ktorý vedľa svojej vysokej športovej úrovne je významným činiteľom v boji za mier, za šťastný, spokojný život pracujúcich celého sveta. Zo stredu radosti, lásky a sily vyštartovali na dlhú trať, vedúcu našou vlastou, Nemeckou demokratickou republikou a bratským Poľskom.
vyštartovali na trať, aby čestným, húževnatým bojom pokrokových športovcov smerali si sily a na svojej ceste všade hlásali veľkú túžbu ľudu po mier. Nikdy nezabudne na najradosnejšie dni svojho života, na sovietských hrdinov, ktorí z jary roku 1945 dovršili hrdinský boj komunistickej strany za národnú slobodu. Náš národ nezabudne na tých, ktorí obetovali svoje životy za slobodu ľudu, za víťazstvo nad hitlerovským fašizmom. Naša strana a vláda a všetok pracujúci ľud vzdávajú tohto roku v deň víťazstva hold a vrelé poďakovanie svojim osloboditeľom, bratskému sovietskému ľudu. Naša ľudová armáda, ochránkyňa odkazu padlých sovietských bojovníkov, je odhodlaná vždy brániť slobodnú prácu a mierový život svojho ľudu. Naša ľudová armáda a my všetci stojíme za svojou rodnou stranou, za svojou vládou, stojíme za prezidentom Antonínom Zápotockým, rozhodnutý ubrániť svoje víťazstvo, svoje úsilie vybudovať šťastnú a v mieri žijúcu vlast. Naša ľudová armáda a všetok náš slobodný ľud patrí do mocnej armády mieru, ktorá bojuje za šťastie ľudu celého sveta, za život, aký sa u nás radostne rozvíja od víťazného 9. mája 1945. Kobohuty v Istebnom. Oravskí hutníci za svoju radosnú prácu a život ďakujú rodnej komunistickej strane Slovenska. Preto vítajú 10. zjazd strany novými budovateľskými záväzkami. Súdruh Štefan Geisbacher, predák pri 3. peci, urýchlovaním tauby vyrobí v každej zmene 10% liatiny nad plán. Zmena súdruha Šenšela sa zaviazala prekračovať dennú normu, využiť vsádzkový materiál a ušetriť energiu. V jeho skupine vynikajú najmä mladí zväzáci. Jeho zmena v nadšenom budovateľskom úsilí zdoláva všetky ťažkosti a dosahuje úspešné výsledky. Ondrej Šimek správnym regulovaním elektrickej tauby zaznamenáva značné úspory elektrického prúdu. Vedúci majster zmeny súdruh Michal Šenšel novými metódami tauby vedie hutníkov k ďalším pracovným víťazstvám. Jeho zmena pravidelnou kontrolou záväzkov nabáda k rozvinutiu socialistickej súťaže ostatných pracovníkov závodu. Vychováva nových hutníkov, odborníkov, ľudí nového typu.
Oravskí hutníci pozdravia 10. zjazd strany splnenými záväzkami. Tak chcú preukázať lásku a oddanosť komunistickej strane Slovenska, ktorá vedie náš pracujúci ľud k novým víťazstvám na výstavbe socializmu.